Popoludnie z BBFM. Všetky tri mikrofóny v štúdiu sú už obsadené a ja si užívam, že ešte nejaký čas mám slovo, lebo nemusí to dlho trvať. Mám tu totiž dvoch skvelých rečníkov, ktorí sa ale nehrajú len so slovom hovoreným, ale najmä so slovom písaným. V štúdiu BBFM Rádia vítam Miša Várošíka. Vítaj ďakujem nás. Ďakujem veľmi pekne, Peter, ako krásne si začal túto reláciu. Ďakujem. A takisto aj Marcela Páleša. Pekne pozdravujem aj teba, Peťo, aj poslucháčov. No a rozprávať sa budeme o tom, čo je to, kto je to a čo robí generácia 0. Aby sme išli nejak chronologicky, Marcel, najskôr ťa poprosím priblížiť teda to zoskupenie ľudí, ako sa zrodilo a za akým zámerom. Tak musím ísť do obdobia ešte pred rokom 2011. Poslucháči určite poznajú podujatie Ars Poetica Neosoliensis, ktoré je v Banskej Bystrici už pomerne známe. No a vlastne pri tomto podujatí sme sa začali bližšie spoznávať taká trojka Peter Papšo, ja a Miro Kapusta. Ešte predtým boli rôzne iné podujatia, boli súťaže literárne, kde sme sa stretávali, kde sme sa začali evidovať. No a potom postupne prišla myšlienka, že bolo by fajn možno založiť aj nejaké zaskupenie, nejakú takú skupinku, kde by sme sa už možno aj na tej takej rodinnej báze stretávali, možno to nejako povýši to naše literárne kamarátstvo, priateľstvo a prinášať pod touto hlavičkou generácie 0 nejaké pravidelné aktivity, podujatia alebo možno niečo viac. No a tak sme najprv s Petrom Papšom založili generáciu 0 ako literárne zoskupenie. Bolo to 21. júla 2011. Bolo to zámerne tento dátum, pretože 21. júla sa vlastne narodil na jednej strane Milan Rastislav Štefánik, na druhej strane Ernest Hemingway, samozrejme tie roky sú rozdielne, ale nás tieto osobnosti zaujali, pretože Hemingway bol typický taký, že si išiel svoje, keď to poviem. A to je aj zástupca stratenej generácie, tuším. Áno, ale zase tam nemusíš hľadať nejakú súvislosť stratenej a generácie nula. A ten Hemingway išiel si svoju cestu a vlastne často nebral ohľad ani na kritiku, čiže keď ho kritika tlačila nejako k zemi, tak on to viac menej ignoroval, písal si svoje, išiel si svoje a aj týmto nás inšpiroval ako taká jedinečná osobnosť na poli literatúry. Na druhej strane Štefánik, niečo podobné, aj keď v inej oblasti, ale tiež sa prebíjal tou svojou cestou a napriek tomu, že často musel padať alebo nemal nejakú veľkú podporu, tak vždy si tie cesty svoje našiel, aby dosiahol konkrétne ciele. Čiže aj toto sú pre nás veľké motivácie, tieto osobnosti, ale myslím si, že k tomu sa ešte dostaneme. A svoju cestu si ku generácii 0 našiel aj Mišo Várošík. Ty si ale prišiel k 0 o čosi neskôr, tuším. Prečo? Ako ťa oslovila? No, v prvom rade som dostal Marcela za svojho kolegu a slovo dalo slovo, to je taká krásna formulka v našom jazyku. Rozprávali sme sa o literatúre, zistil som, že on píše, respektíve on zistil, že ja píšem. A vtedy to bola asi legenda o sklenom zámku, ktorú som mal za sebou a bola to taká moja premiérová vec, záležitosť takého rozprávkového charakteru, no a boli to také kávičky literárne v práci, dúfam, že nás zamestnávateľia nepočujú, rozhovory, boli to rôzne témy literárne, povzbudzovali sme sa každý deň, kto čo napísal, ako napísal, skontrolujme text, Marcel povedal, ja som zas ponúkol jemu text, čo na to, Marcel, hovoríš. No a tak mi raz jeden rok navrhol, že teda, či by som nesiel patriť do generácie 0. Ale ja teraz neviem si spomenúť, ktorý rok to bol, neviem, či to bolo 2019. V Lani, pred Lani? 2019, tak sú to už zo 2 roky, tak odtedy tam patrím, ale tomu predchádzalo niekoľko takých tých autorských čítaní po večeroch 0, tak sa nazývajú naše literárne podujatia Večer 0, ktoré sú v rôznych podnikoch, aby sme si mohli dať aj kávičku, nejaký ten nápoj, aby sme sa tak spontánne veľmi dobre cítili, aby to nebolo až také strojené. Takže po týchto rôznych podujatiach, kde som spoznával nulákov, ktorých je mimochodom teraz 7 aj spolu so mnou, kde sme sa rozprávali o svojich literárnych drogách, tak to poviem v úvodzovkách, ktoré sú teda dovolené a povzbudzujúce, tak došlo k tomu, že ma teda Marcel pozval, oslovil, všetci s tým súhlasili a ja tiež rád som sa pridal k ním, aby som mal takých tých parťákov na svojej literárnej ceste. A
Práve o týchto poetických večeroch nula si ešte povieme, a to už po pesničke s Mišom Várošikom a Marcelom Pálešom. Popoludnie z BBFM. Marcel Páleš a Michal Várošik sú mojimi hostiami v BBFM rádiu. Obaja sú väčšinou postavení v opačnom garde, keďže tu mám dvoch moderátorov. No dnes sa rozprávame o pôsobení generácie 0. Vieme, ako vznikla, ale nevieme, kto ju tvorí. Marcel, nech sa páči. Tak tvorí ju, ako Michal naznačil, 7 členov. V úvode sme boli Peter Papšo, ja a Miro Kapusta. Miro Kapusta, aby som sa ešte zmienil o tomto členovi, už dnes nečlenovi, išiel potom svojou vlastnou cestou, pretože pri Ars Poetike mal čo robiť ako samostatné podujatie, takže Miro potom vlastne zatiaľ ako jediný vystúpil z nuly, aby sa venoval naplno svojim aktivitám. No a ďalej prišli vlastne Janka Olejová, čo je dnes lekárka, pôsobí v Čechách, inak je rodačka, alebo teda pochádza z Banskej Bystrice, je to poetka. Potom zaujímavá osobnosť Paľo Korba, ktorý je vlastne kapucínsky mních, ale píše takú svetskú poéziu. Potom je tu stredoškolský učiteľ z katolického gymnázia Marcel Perecár, tiež básnik. Aforista Ľudo Majer, dôchodca. Ďalej Michal. A neviem, či Michal Várošik, áno, zase tá osobnosť, ktorá sedí oproti tebe. Áno, tá, čo pritahuje ľudí na tie poetické večery. To je neskutočné. Trochu humoru, áno. Ale nie, aj je to pravda. Treba. Ja som samozrejme bol účastníkom týchto poetických večerov s názvom Večer 0 a Mišo, ty si taký ten človek, že ak by aj nejako tá nálada klesala, tak keď už príde na javisko Michal Várošik, tak je o zabavu postarané. Ty si mal kedy prvú skúsenosť s Večerom 0? Nepamätám si to presne, ale veru neviem. Možno to boli 3-4 roky predtým, ako som sa stal členom. To bolo roku 2019, som sa stal členom. Neviem, 2015, fakt si na to nespomínam. Ale veľmi príjemne ma dostalo, keď mi Marcel ponúkol, že môžem vystupovať so svojou nejakou poviedkou, ktorej si píšem. Zrazu to bolo pre mňa čosi nové. Ja som začal písať, som mal približne 30 rokov, 32, 33. Čiže som sa tešil z toho, že sa mi niečo podarilo. Potom prišlo teda tá tvorba ďalšia, niekoľko poviedok, tá divadelná hra, už spomínaná legenda o sklenom zámku. Tá v podstate aj odohrali Ochotníci v Sielnici, lebo sa týkala aj tohto regiónu. No a potom, keď ma Marcel pozval a mohol som čítať pred inou verejnosťou, tak som si povedal, že wow, pre mňa je to úžasné, že tá tvorba možno nie je až tak na zahodenie, nie je taká na zahodenie, a že môžem ňou baviť alebo spríjemňovať Večery 0 všetkým tým, ktorí sú tam, nielen teda účinkujúcim, ale aj hosťom. Nie sú to davy ľudí, zámerne to poviem, ale možno ani nemožno očakávať, že to budú davy ľudí. Myslím si, že literatúra je taký menšinový žáner, možno by som skôr povedal, že poézia, a ono to chce diváka takého, by som povedal, alebo návštevníka, čitateľa sústredeného, hlbavejšieho, a my z toho teda vôbec nie sme skormútení. Samozrejme, že by sme chceli veľa ľudí, ale to nikdy to nebude duel, hokejový zápas Banská Bystrica Zvolen, ani to nemožno očakávať. Potom by sme sa možno mohli pýtať, že či literatúra nesklzla do nejakej inej roviny. A tak, takže Bystrica Zvolen má asi hlbšiu históriu, vy budete mať teraz 10 rokov, a Marcel, keď porovnáš tie Večery 0 na začiatku s tými aktuálnymi, vidíš tam nejaký rozvoj toho, možno aj medzi hudobníkmi, ktorých ste si prizývali? S hudobníkmi je to tak, že vždy prichádzali aj tí, ktorí iba začínali, ale aj tí, ktorí sú skúsení. Tak ja neviem, z tých začínajúcich nejde menovať, lebo niekto by sa dnes mohol uraziť, ale možno z tých skúsenejších, tak treba Sima Martausová, v záhrade sme s ňou mali jedno zaujímavé podujatie, a z banskobystických kapiel to bolo množstvo, ktoré s nami spolupracovali, niektoré prichádzali aj pravidelne, ale ak sa pýtaš na ten rozdiel, tak keď sme začínali, tým, že na začiatku sme boli predovšetkým ja a Peťo Papšo, čo v tom čase bol vysokoškolský učiteľ, a ja som bol ešte len študent, končiaci vysokú školu, tak my sme to vsádzali, alebo tak obsahovo sme to postavili najmä na tom, že prídu študenti. A tak sme sa snažili aj zasiahnuť to banskobystrické študentské osadenstvo,
Čiže pozývali sme z každej fakulty a skutočne prichádzali. Gro toho publika tvorili študenti. Tak v tomto je možno rozdiel, že postupne sme si už našli publikum, ktoré je vekovo rôzne. Čiže nielen študenti, ale prichádzajú aj starší ľudia, stredná generácia z rôznych oblastí ľudia. Spomínal si, že ste spolupracovali aj so Simou Martausovou. Hrala tam aj skladbu Čokoláda? To bolo ešte skoro vtedy. V tom čase ešte nebola taká hviezda. Takže ani my sme, v podstate ja si pamätám na to, že keď vznikol ten plagát, to bol v záhrade, bol tam ešte jedno výtvarné zoskupenie okolo Mareka Gumana, výtvarníka, a keď dali dokopy plagát a my sme videli, že kto tam vlastne bude, kto nás bude striedať hudobne, keď my budeme čítať, kto nám bude hrať, tak my sme netušili, že čo je to vlastne za meno, kto to je, tá Sima Martausová. No a potom sme vlastne prišli postupne na to. No a práve skladbu Čokoláda si teraz zahráme v BBFM rádiu. Popoludnie z BBFM. V BBFM rádiu sa dnes od 15. hodiny rozprávame o činnosti generácie 0 s Mišom Várošíkom a Marcelom Pálešom. A ak už tie úvodné vstupy niekoho oslovili a chcel by sa k vám pridať, tak je to možné? A ak áno, tak ako? Tak možno je zaujímavé hovoriť o tom, že ako to vlastne funguje, keď chceme niekoho prijať, alebo keď máme o niekoho záujem. Tak to primácie aj pohovory? Nie celkom, tak to bolo aj pri Michalovi, že vlastne nešlo to hneď z chvíle na chvíľu, že spoznali sme Michala, alebo niekto z nás ho spoznal, povedal iným, oslovili sme ho a už bol vlastne medzi nami. Nie, že by sme sa chceli hrať na nejakých dôležitých, ale máme taký postup, že najprv si človeka v úvodzovkách oťukáme. Že najprv si o ňom zistíme viac, čiže čo tvorí, prečítame si jeho tvorbu, ideme buď na nejaké podujatie, kde zvykne sa pohnúť aj tento človek. A ako je možné, že je medzi vami Mišo Várošík? No dobre, Peter, počkaj, tak toto ti mimochodom vrátim. Veď poviem aj, čo si robil cez pesničku pred chvíľočkou, ale tak možno na to ešte príde do 16. čas. Takto, jedna vec je inak tá tvorba, keď niekto pekne píše, samozrejme zaujme vás ten text, ale druhá vec je už tá interpretácia. Stretávate sa aj s tým, že niekto síce pekne píše, no má rešpekt vystúpiť pred ľuďmi? Mišo? Ja som sa zo začiatku čudoval, že autorské čítanie, že prečo takouto formou sa to robí, keďže poznám aj mnoho slávnych básnikov alebo aj rôznych literátov aj z obdobia, keď sme sa učili ešte o nich v škole v období socializmu, a boli to veľké mená. A tým, že pracujeme v inštitúcii, v akej pracujeme, vieme sa dostať veľmi ľahko k archívu a vypočuť si, nebudem ich teraz tých spisovateľov menovať, lebo ich tvorba je geniálna, len vypočuť si ich slova, ako sa oni rozprávajú a vyjadrujú, to je jednoducho mnohokrát úbohé. Ja sa čudujem, to tento je taký veľký autor, respektíve keď som si ich vypočul, tak som sa čudoval, to on napísal tieto a tie oné skvelé veci a sa nevie ani poriadne vyjadrovať. Takže pre mňa to bolo také trochu zvláštne, že autorské čítanie, pretože aj ten, čo napíše skvelý text, tak to je možno málo kedy, že ho dokáže dokonale interpretovať. No a to sú tu napríklad herci, alebo ty si veľmi veľký herec, hej? Veľmi Beťo, veľký, ale neviem, či herec. Vysoký. Tak. Ale takto, ty si to vyskúšal, že jednak si mal už napísaný nejaký text a asi si nevedel dopredu, že ako bude to publikum reagovať na tvoje slova. Áno, posúvaš to ďalej, je to presne tak, ale napokon už len doplním, že som rád za to autorské čítanie, pretože ten, ktorý si to napíše, tak sa z toho tak trošku aj teší, že tú svoju tvorbu môže prezentovať. Už nech divák posúdi, že či sa to dá počúvať, alebo nie. A čo si sa ma to pýtal? No, či si nezabudol? Že či si mal najprv rešpekt pri takom tom prvom vystúpení, kedy si prezentoval svoj text? Moderátor je pozorný, to sa teším, ale určite to máš napísané niekde. No tuto na ťahákoch. Na ruke. Bo je to určite veľký rešpekt, pretože musíš sa k tomu správať ako k textu, ktorý čítaš, teda ako rečník. Ty si v tom momente rečník, ty máš pred sebou publikum a pozeráš sa do ich očí, pozeráš sa, či niekto si pozerá mobil, alebo niekto zýva pri tom, alebo sa usmieva a hltá ťa očami, a jednoducho toto je taká spätná väzba, na ktorú musí vedieť rečník reagovať. A tomu písanému textu tá forma interpretácie môže veľmi, veľmi pomôcť, alebo ju obrazne povedané zabiť. Marcel, rád interpretuješ svoje texty? No, ja by som ešte k tomu možno dodal toľko, že niekedy je dobré zveriť ten svoj text niekomu, kto je skúsený. Trebárs často siahame po ľuďoch z Akadémie umení alebo po niekom, kto je v slove doma, najmä v tom rečníckom podaní.
ale na druhej strane, keď príde autor a prečíta ten svoj text, aj keď možno tá interpretácia nie je dokonalá, ale tým, že číta to on, ktorý to napísal, pozná tie všetky emócie, asociácie, čo k tomu viedlo, tak často je to lepšie, ako keď to zveríme niekomu, kto ten text nemá tak prežitý, nažitý. No lebo je to presné, lebo vysloví to slovo tak, ako ho myslel. A nie je tá interpretácia v niečom odlišná. Tu by som možno trošku oponoval, chápem, čo chce Marcel povedať, ale vždy sa to dá odkonzultovať trebárs aj pred tým, že sa interpret stretne s autorom a povie mu autor, že a toto si predstavujem takto, alebo takto. Takže myslím si, že sa dá nájsť nejaký taký Takzvaná interpretácia stred. Na objednávku. Michal Várošik, Marcel Páleš sú mojimi hostiami v BBFM rádiu. Popoludnie z BBFM. Michal Várošik a Marcel Páleš, ktorých mám dnes v BBFM rádiu, vydali v roku 2016 zbierku poviedok Rovno v práve. Tá má zaujímavý príbeh, keďže precestovala pomaly celý svet. Tak, Mišo, nech sa páči, približ nám, ako vznikala, prosím ťa, tak minútku a pol, dobre? To je veľmi málo času, ale nebudem o tom hovoriť, že je to málo času, lebo už som sa obral práve teraz o 10 sekúnd. Vznikala pri literárnych mliekach. Mlieko vieme všetci, čo je, ale tak literárne mlieka sme si s Marcelom v práci vytvárali tak, že samozrejme sme si ich kúpili, nedolí sme kravy, lebo žiadne ako doma nechováme, ale sme si kupovali mliečka, to už je jedno v akom obchode. To už rada nejaké metafory. Doniesli sme si ich do práce, pretože máme radi kávu, milujeme ju a taký trošku taký ten bohemský literárny život minimálne teda s kávou. Sme si vždy ráno urobili a to mliečko, tú škatulu od mlieka sme si vždy nejako vyzdobili. Boli tam výstrižky z rôznych časopisov, väčšinou ak tam sme našli nejaké šarmantné dámy, tak sme si ich tam vystrihli, ale dalo sa tam nájsť všeličo aj z rôznych letákov, ktoré ponúkajú rôzne obchodné domy a povystrihovali sme tam rôzne textíky, skladačky. Máš iba 30 sekúnd. Už iba 30 sekúnd. Takže takto sme si vyzdobili literárne mlieka, a ktoré sme si dali do kávy a popri tom sme si povedali, že čo keby sme vydali tie poviedky, ktoré sme už spolu vytvorili, Marcel ich mal, poviem, že niekoľko desiatok. Ja možno až tak veľa nie, ale v roku 2014-2015 som nejaké teda dal dokopy a sme si povedali, že tímová práca vie byť úžasná, i keď náročná, ale zase použijem tú formulku, lebo mi veľmi pomôže. Slovo dalo slovo, povedali sme si, vydáme knihu, vydali sme zbierku krátkych próz, volá sa teda Rovno v tráve. Môj kamarát športový fanúšik to prečítal, že Rovno v Trnave. Hej, Spartak Trnava tomu fandil, tak on tam videl to, čo tam chcel vidieť. No a kniha sa skladá z krátkých próz Moja polovica, druhá polovica je Marcelová. Úvod napísal práve k nej Marcel Páleš. A prečo tie literárne mlieka? Nož pretože aj v tom úvode sa nachádzajú. Takže takto to bolo asi v krátkosti. Koľko mám ešte? Takto, ak nás pustíš trošku k slovu, tak ešte Marcel môže povedať viac o tom, ako precestovala celý svet. Ešte možno taký medzistupeň, že nám nestačilo iba to, že splníme si spoločný sen, že vydáme túto poviedkovú knihu, ale že chceme to ešte nejako povýšiť a tak sme popri práci našli aj príbeh. Ono vlastne to prišlo samo od seba. Ten príbeh nám prišiel včas do cesty. Príbeh chlapca, ktorý vlastne skončil, bol to nádejný futbalista z Brezna, skončil kedysi ďalej kome, hlbokej, a rozhodli sme sa, že tejto rodine chceme pomôcť, pretože liečba bola finančne náročná, bola to normálna slovenská rodina. No a teda sa nám podarilo vďaka tomu, že sme všetko, čo sme získali za knihu, dali tomuto chlapcovi vyzbierať postupne 2000 eur, ktoré sme odovzdali rodine. A aj s týmto zámerom vlastne potom kniha išla do sveta a ľudia si ju brali vlastne kamkoľvek na dovolenku, najmä cez tie letné mesiace, a posielali nám fotky. A vlastne už sa to tak zaužívalo, že keď niekto išiel, tak si tú knihu vzal, poslal nám, ja neviem, z Brazília. Brazília, ako letí ponad známu sochu Ježiša Krista. A takéto podobné z norských nejakých takých oblastí, kam sa bežne nedostaneme. Grand Canyon vlastne. V Amerike. Tak. Ja som myslel, že dakedy budem závidieť len ľuďom, ale momentálne závidím našej knihe Rovno v tráve, akože chcel by som toľko precestovať, čo ona. Klobúk dole, aj takéto príbehy píše literatúra a píše ich aj Generácia 0. Popoludnie z BBFM.
Marcel Páleš a Michal Várošik mi v úvode spomínali, že spolupracovali aj s Mirom Kapustom, ktorý už prišiel do nášho štúdia. Marcel, ako si spomínaš na túto spoluprácu? Ešte na okraj dodám, že ako sme Mira privítali pred pár sekundami, vlastne keď vošiel do štúdia, tak my sme sa s Michalom skryli za závesy, aby si myslel, že v štúdiu nikto nie je. Peťo ho upozornil moderátor, že teda občas tu v tomto štúdiu čo si aj vyskočí a v tom sme teda vyskočili my, čo Miro nečakal, takže mal príjemné prekvapenie. A teda ako si spomínam na tie začiatky? Na vašu spoluprácu, vy ste tuším začínali s generáciou 0 spolu? Áno, ako som spomínal vlastne ešte predtým, ako bolo podujatie Ars Poetica Neo Soliensis, tak my sme sa začali evidovať na rôznych podujatiach alebo v rámci literárnych súťaží a takto sme sa vlastne vytvorilo určité priateľské puto. A tak ďalej to už pokračovalo aj cez generáciu 0, ale aj cez Ars Poetica Neo Soliensis, pri ktorej Miro vlastne zostal dodnes. No tak takto sme si spravili avízo na hostia, ktorého privítam potom v štúdiu po 16. hodine, chlapci, ale keďže máme ešte posledný vstup, chcem sa opýtať, aké plány máte, čo máte pred sebou. Ide leto, samozrejme tie opatrenia sa už trošku uvoľňujú, takže verím, že nejaké tie večery 0 zažijeme. Veríme aj my, že zažijeme nejaké tie večery, že zažijeme to, že nás literatúra bude spájať a skôr by som to možno zakončil tým, že to je na literatúre úžasné. Že aj v generácii 0 sme 7 ľudia, ktorí sme rôzni povahami, sme rôzni vzdelaním, líšime sa rôznym poslaním, hej, lekárka, vysokoškolský učiteľ, trebárs povedzme, že robím s dokumentárnymi filmami, reholník, ale napriek tej rôznorodosti nás čo si spája a to je práve tá literatúra. Či už sú to aforizmy, poézia alebo próza a ja by som chcel zaželať aj nám, aj všetkým literátom, nech teda tento scelovací a spojovací prvok stále v nás prevláda a napriek tej našej rôznorodosti nech nachádzame tie spoločné zámery, spoločné cieľa, nech je tá literatúra takým našim srdcom, okolo ktorého sa budeme stále zgrupovať. Ale vás čaká aj oslava 10 ročnice teraz a to určite niečo pripravujete, Marcel. Tak možno na záver by som pozval poslucháčov na jednej strane. Taký posledný počin bol jarný večer 0, ale bol online, čiže nájdu ho poslucháči na YouTube. Dajú si iba jarný večer 0. Nie sú tam len členovia generácie 0, ale aj rôzne iné hostia, aj hudobní. A čo nás čaká v júli, pretože v júli 21. júla bude vlastne 10 rokov, od vzniku generácie 0, ale už 6. júla bude podujatie pod názvom Slovom Fest, ktorým nadväzujeme na jednu staršiu myšlienku, ktorú sme rozbehli v Banskej Bystrici takmer pred 10 rokmi. Súčasťou tohto podujatia bude okrem iného, keďže už sedí pri nás aj Miro Kapusta, budú tam aj nuláci, ale budú tam opäť aj hostia z rôznych iných oblastí, nečlenovia generácie 0. No, bude to opäť hudba, bude to literatúra a tak ďalej. Chlapci, ďakujem vám veľmi pekne. Toto je oblasť, o ktorej by sme sa mohli rozprávať samozrejme aj ďalšie 2 hodiny, ale čas nám vypršal a mojimi hostiami boli Michal Várošik, ďakujem krásne. A ja ďakujem, bolo nám cťou. A Marcel Páleš. Ďakujem. Popoludnie z BBFM.